Sedím na betóne a píšem tento track. Keď sa ti to nepáči, tak sa otoč a choď preč. Nike, Jordan, Gucci, Armani, Rolex, to je veľký flex. Pre tvoju hlavu je to veľa. Kvalita za kvantitou na mňa, dvoje hračky neplatia. Píšem texty denodenne, zaplavený máš beat. Tak ti treba, nechod za mnou plakať. Tracky vyhadzajú celé von z mojej hlavy. Ja som old school gangsta, opustená pizzeria, rozbité sklo na oko. Tak choď domov spinkať, rímy, tracky, texty, pozri na mňa, ako sa robí. Tvoje texty mňa vôbec nezaujímajú, lebo Beatrix ide freestyle zničiť ťa. Jo, pozeraj na to, ako to pôjde a ako sa to robí Beatrix a to pôjde, jo. Aha. Počúvaj teraz, ako sa to robí. Hartun. Vytonujeme si to tu celé auto a potom ide rap. Beatrix ti tu zarepuje na ulici ako back. Keď sa ti to nepáči, tak sa postav ako preč. Ale toto je najväčší banger, aký kedy som mohol dať a budem dávať ešte viac.